Dobré ráno. Uh, dobré ráno všetkým kávopičom, ako som ja. Ja si so takto pekne na ráno kávu pijem, hovorím si. Včera som slúbil tým mojim uh, ka kapitánom a uh, kapitánkam a iným uh, entitám, aby som bol presný a gendrovie e, vyváženej. <laughs> že dneska nakomentujem nejaké reply, lebo fakt som si sviatky nemal čas. Mal som tu rodinu celé sviatky, takže nebolo kedy ani streamovať, ani hrať, ani nič. Človek sa musel povenovať rodine. No, hneď začneme takým poriadnym nášupom, aby ste si nemysleli, že jak to vyzerá pretože Ujo Moukano mi to poslal princa Evžena a ja musím teda povedať, že velice dobrý loď e, dá ísť ako e, krížnik <laughs> 8. je to čisto osmička bitka. <clears throat> strašne sa mi tak páči matchmaking keď, keď sú fakt lode, že full 8 odhradole. dole a tým pádom sa nemá človek na čo sťažovať, že, že, ako to je, že žiadna tá loď není proste silnejšia a slabšia a tak, všetké na rovnakom týre, takže to najlepšie možné porovnanie, tam už potom skôr záleží o, o, tom, že ako kto vie s danou loďkou zahrať, No a keď si to rovno porovnáme, Uja Hypra s Evženom, tak to je zrovna sice ten istý tír ten istý národ, ten istý križník, ale Evžen ako prémiovka má hýl hyperne a to je najzákladnejší rozdiel, ktorý proste je, pretože a princátko sa proste dokáže v prípade pruseru aspoň hýlnuť u jeho hyperík hodná smolu ako náhľadu niečo poberie HPčka, tak už tá HPčka veľmi nezíska. Teoretická možnosť u Hypra je, ako sa dohyľovať, ale to len v prípade, že máte nasadeného samozrejme Lutensa. To znamená, vždy pri troch odhalených lodiach vám to šupne nejaký minimálny hill. ale to je len v tomto jednom špeci prípade. Na to by sa nedalo veľmi spoliehať, to je niečo také isté, ako keby ste hrali Japoncova a pri tých Japoncoch proste si poviete, ok, mám tu ja mám mota, tak dám si krakena a ma to. No, akože teoretická šanca to samozrejme je, ale tak ako ale praktická šanca, že napalíte hneď rovno krakena, hneď z úvodu, asi ťažko. Aj keď samozrejme v prípade ja mám mota, by to bola iná bomba. No jo, ja, no. Ma, malý, malý kuťa pes sa pýta von? No, no tak. Hej. Ranné starosti. Do no, som sú najlepšie. Jaj, dobre. Keď sme skončili, jaj, ja mám otá. A pozerám na Eugena, hovoríme, ja mám otový. No, tak to je ráno, to je klasika. Ja mám sebe len začiatok kávy, takže ja som ešte na poli, na poli, na poli spím a mm, pre tých, čo by si nechápali moje reči, tak na, nehovorím o tej lodi na poli, ale akože... Že som ešte v polospánku, tak som to pôvodne myslel. Lietadlovka lieta. My sa tu točíme, za nami vyštartovali tri bitevky s kosakom. Nič z toho v podstate nechceš, aby po tebe išlo. Teoreticky chceš, pokiaľ tie bitevky okolo ostrova a ty sa tam narveš tými torpedami. A to by si musel byť ale hodne blízko a my sme teda hodne ďaleko. Keďže torpeda sú na 6 km a tá mesina je skoro 11, tak by sme potrebovali fakt, že sme oveľa bližšie a čakať na nich. Yeah. Bez tej dopitej kávy, normálne pri bol ľudia, ja neviem, jak to ráno máte, ale ja som tak zvyknutý fungovať až po káve. Ja to myslím smrteľne vážne. Ja dokonca sa musím teraz priznať aby a prezradím na seba strašné tajomstvo. Ja keď ráno nemám v sebe kávu, ja nenávidím celý svet, ja to myslím smrteľne vážne. Mňa ráno bez kávy, keby na mňa niekto hovoril, Kokos, to, vie, to vie aj moja rodina, Hovorím, ani neskúšať nikto nikdy v živote. Necháte ma naprodopiť kávu, potom po mne chcete čokoľvek na planete. Jak si nedám kávu a hneď do mňa niekto šije od rána. z mŕtvý, normálne. Všetkých by som utopil. No. Ranné máme mení FHV, zračný. No dobre, kde sa... Nemôžem vyčítať e, herný štýl, pretože herný štýl, ak sa hovorí e, slušne povedané, už to pomaly začína účinkovať, že prázdny nos a plne, plný, plný hrnček... Hmm. Požiaľ, dobrú kávu som si zase spravil. Keď máte reálny kryžník a idú na vás výtevčičky alebo vašim smerom, tak vy zrovna ten, čo chce ísť do nich. Hovorím, v tomto prípade, ako dalo sa ešte to, to zahrať, že k a fakt akože na sa to vytrpiť, ale teraz to je to mega ale že tie bitevky s najväčšou pravdepodobnosťou by vás tam čakali, keďže tam okolo behalo DD dedečko. Tým pádom by sa mohli vyhnúť tým torpedám a to by ste museli to robiť akože fakt z kilometra a pol, aby ste sa tam trafili 100% a tým pádom riskujete, že sa len vymeníte za tú loď. <kým> Takže pri, akože v tomto prípade je lepšia voľba pofarmiť. Predsa len tanko, je to tam hog, ešte tam ide Roma. Takže tento farming simulátor je proste lepšia voľba, ako sa tam narvať úplne bez hamby. Zapali sme mesinu, mierime na Borodino, aby sme dali oheň aj na vedlejšiu bitevku. Úplne super. ou rovno 2 No perfektosť, Dobre. Borodino hlásené, výborné. tak toto máme radi, keď nám, akože chytil dva ohne, nemal veľmi na výber, dva ohne si necháš hrať na tej bitevke. Hm. Mm. svoju tankovaciu úlohu veľmi nezvládol. Kosak už nám bere cečko, podľa toho, čo vidím, alebo to tone, ktoré tam ešte, ešte išlo odzadu. Uh -huh. dostalo ohniček. To je to, čo sme chceli postupne nám tu narastá ten damage tak veľmi, veľmi pomaly, tak, tak akože e, poľa to je taký krajný milý výraz poľahky neviem prečo, ale <kým> tak sa mi to páči, e, tá lovenčina je niekedy tak krásna a úžasná, no. Me mesina nám dohrla, rovno chytila ďalšie oheň, to je normálne chudáka v tej mese, čo sa zlutím, to sa cítim normálne, keď na to pozerám, jak ja. Medzi tým ohník za ohníkom, mhm, mm Bismarck chce protilietadlovú obranu. Neviem na čo. Meska sa uhasila, už nemá chalaň hapečka. Dobre. Borodino. Mám taký dojem, že sice horí, ale je už od nás. Mám, alebo ešte stále horí od nás. Meska ešte. Ešte. Kou, kou, kousi, kousiček. Tak, s ohníkom. Dobre. Meska horí. Vrátime Borodinovi naspäť meska, úplne perfektné, kámo. Moukano, na tvoje replay sa vždy tak rád pozerám. Pozri sa. Toto je proste... Tak, takto sa mi to fakt... Ale ľudia, ako originál, musím proste povedať, takto sa mi to proste fakt páči. Takto to má byť. Teraz... Uvidíme. Rýchlo to treba doklepnúť tentokrát. Dobre, Borodinovi to vyšlo a tam nám to dohodlo. Haha, <laughs> jaký double kill, geniálne. <laughs> tak to bolo super. Toto bola šupinda. Šupinda. Tam u Čkalov mám taký pomôže. pomohol, že? Ne, čo to bolo, neviem. Ale mám taký deň, že Čkalo to tam tuším ešte trafol, takže rýchlo toho, tú mesinu sa dohylovovala, Takže toto bola pecka. Teraz ideme kam, pretože v C podľa, podľa tej minimapy je Tone aj s Kosakom. Enemácka letadlovka by mala byť z pravej strany, no Tone, Tone je križniček, takže ako náhle by nám to neotočilo broce, tak tými apečkami ho tam fakt narveme. Plus lietadlovka je vidno, že tam ešte stále je, pretože tam leteli lietadlá. No, už prepíname Apečka, výborne. Výborné, nemecká pečka to sú pekné šupy. To sú pekné šupy, no poď. Jak za mladí. vode je jedna pekná výkrmová. Ah. Bombu mu to dalo citadelu, ne? Snad na druhý krát? Fakt? Mm. E... Už je vyuhľovaný. A to som fakt si myslel, že teda citadelka bude. Asi mám divné predstavy niekedy. Bude ráno. Alebo som mal vážny pocit. Že Evžen a jeho APčka bez problémov proste... To nevycitadelujú. Ale zjavne bez problémov to nebolo. Každopádne, nám stela na to ne. Kosak je mŕtvý, pred nami je tá letadlovka teda, ok. <coughs> Tam je to, ne? 1400. No poď, to doklepneš. Am? Pekne. Výstrel na prvú. Perfektne. No. Rovno desert pred nami. Výborne. To je také milé že? že, že tá hra hneď z úvodu nebola taká... Alebo takto, tá hra z úvodu bola normálna, ona samozrejme zahrana bola dobrá, ale... Ale len taká tá poznámka o tom, že... Že tá hra hneď na úvod, jak sa proste farmilo... Postupne... Tak tá hra nevyzerala na to, že niekde človek dojde jolo a tam dotorpí a, a zničí tam tie bitevky dalo sa to aj tak spraviť, hovorím opätovne, že ako ten e, Eugen má tú výhodu obrovskú. Je to, ten hyper, je to vidno, že proste tie dva torpedomety na každej strane na 6 km a tie torpeda sú dosť silné na to, aby proste spravili to, čo spraviť majú. Teraz máme hill, to je presne ten, ten rozdiel oproti tomu hyperovi. Chuďak hyper. Čkalov pred nami, ten nám bude kámo akože hodne nechutné. Tam tú lietadlovku treba spražiť. Akože druhý double kill by som ti želal. Ooooooo. padajú, dobre. O -o. Teraz je otázka, akože... Ty si si povedal, že požereš lietadla lebo... Ako, ako, za sú veľké expy. Len tá letadlovka na blízko už je nechuťárna. No, doba nabíjení hlavnej batérie. No hurá, je to tu. Citadelky, torpeda na istotu. No, výborne. Takhle sa to delá. To je vončo. <hým> to je vončo. Tak. Aha, hyper skoro stál. Ešte čkalová jeho posledná torpeda. Posledná torpedová letka. Dobre, torpeda sú out, bach, to do toho. Nemal by si, to by mohlo zabiť hypera, Vynikajúco. Vynikajúco. Z ničeho nič, kraken doma. Dobre, ne? Najprv dve bitevky. Potom doklepnuté tóne, A oh, ja nos, asi sa s niekým z vás pohádam. Že sa to bude dalo, už to vidím. Do toho desert aj s hapečkami navyše. Hmm. Doklepnutý hyper, chudák bratranec, že? No vidíš. No, Iriane mekiš takže tam to bolo rovno vidno, čo robia to nemecká hapečka. Preto sa divím kam o tomu to ne, ale to má... To má takú aj, neviem, či, to neby nemalo byť. Bogami ísť lietadlami, alebo a tak Každopádne s lietadlami. Až dopadne Irian, Irian vycvaknutý. V tejto chvíli už máme 6 kg. Pre istotu. Jako 6 kg z 12, to už je niečo. Keď zabiješ sám, nehráš divíziu a zabiješ polku jednomáckého týmu, tak to už je niečo, chlapci, devčatá. A to, a to, že teda ako dobre toho Iriana, len tam vyodpájaného, tak to, to berme ako, že do, doslova, že si zaslúžil ten kill. Šafťáci, neviem, či je to ponor... No, to je šafda Empor. zrovna výborné klany. Atlantika je dobrá loď. My ju nevidíme. No. Atlantiko má aj sekundárky. Oú. Teraz svietime a teraz svietime asi na tú ponorku. Nechceš svietiť, keď vieš, že je tam bitevka a zrovna bitevka z ktorá vie hrať. Zjavne. Dobre. No, toto je, toto je tá chvíľa. keď zabil ponorku, výborne. Na Atlantiko idú torpeda, super. Letí na ňo aj lietadlovka. Ja by som točil plný pravý, ale točíme plný pravý na torpeda z druhej strany. Dobre, teraz už len... Torpítka. E, e, e. Dobre. Aspoň dve. O... Nadstavbu, máš istú. Zadné dielo. Poď. Jaj, jaj, 7 kill. Aaaa, ah, aaaa. Ah. Normálne. Normálne. Je toto? Je toto vôbec? Psa No toto. Toto sú mi veci. No. Každopádne, ja musím povedať, že hneď na ráno ku káve kámo nedopýta káva a normálne Prince Evgen 226 006 kg. 34 lietadiel. Um, 3300 base expov. Tak to je niečo. To je niečo. A, teda, a, teraz ešte ste videli, že vlastne jedno jediné lietadlo chýbalo k tomu, aby dostal ešte medailu za... može čisté nebia, Ak je to teraz expert na protilietadlovú obranu, je to po novom. Chýbalo mu jedno jediné lietadlo, ako zastrliť. A keby bol na konci lepšie, ale fakt akože lepšie a rýchlejšie na aspoň na ten nástav by Atlantika, aby to mal istejší kill, tak 100% by ich mal 7. Ne, že by to úplne vadilo, že 6 kg, že by bolo málo, ale kokos, tak to je hra, tak to je hra, na, wow, wow, Moukano, ty si šéf, ty vole, tak je brutus, brutus. Mm, to ne sa volá kolmi uvu. Mm -hmm. A ujo Moukano poslal ako na postaveného kapitána. Takže je to vidno dokonca aj vlajky, ktoré mal hodené. Takže tu máte kompletný build. Aby sa vám to páčilo, ako to má spravené a ten výsledok je neskutočný a najlepšie na tom je, že fakt ešte tam mohlo byť Neže by som ho chcel úplne akože podpichovať paličkou, ale kámo 7kg a expert na protiletetlovu mm, mm. Neviem, či by to nebolo rovno aj 4000 basics, expo, to ešte bolo tá medaila navyše. Neviem, či to reálne dokáže tá jedna medaila ovplyvniť, tak bude tam expi, ale Každopádne normálne toto je hra, ty vole ten princ Eugen je neskutočne dobrá premiovka, musím povedať, a matchmaking, keď máš samé osmičky, a ty si krížnik, čo má silné nemecké dela, aj tie torpeda, si len na 6 km, ale fakt dobré, a do toho celého máš ten heal, že vieš proste z tej situácie sa nejako dostať, nebo daj lutens na palube, tak kámo, jak vieš hrať, tá lodie je neuveriteľná, moukáno, pane, ja ti normálne v predkladne ďakujem za poslanie tohto replayu. Tak toto je šupa. Toto bola úplná petelica. Fakt. Úžasné. Úžasné. Chlapce, devčatka, toto sa vám mu bude musieť páčiť. Komu sa toto nepáči, je veľce divný, alebo je kočičak. <laughs> to sú len dve možnosti. Buď ste animovaní, alebo ste naši. Jo, Moukano, ďakujem pekne za posledný replay. GG, neskutočná, neskutočná. Perfektos. A my sa počujeme s ostatnými v ďalšom videu. Čau!